Cvičela, som študentom gymnázia v Prievidzi, pochádzam z Liešťan a v tomto krátkom videu vám predstavím moje gazdovstvo, ktoré som prebral u mojich starých rodičov. Toto je samička kríženca nemeckého strakáča, ktorú som dostal od mojich rodičov na Vianoce. Mala by sa mi priebehu budúceho týždňa okotiť. Sliepočky sa snažím kvalitnú stravu zabezpečiť, aby boli zdravé vajíčka. Dávam im momentálne žihlavu s jabočkami. Pekná jak kvet, ja mám sliepočku mám, keď jej nenasýpám, slniečko prebúdza z páža, a ona mi len vesele, kot, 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 ja mám sliepočku mám, keď jej nenasýpám, ticho mi povie, kot, kot, aký starý gazda zožer si to sám. Kotkodáky starý gazda.